Robíme to pretože dobrovoľníctvo vyrába dobro. Dobrovoľníctvo naozaj mení ľudí na lepších. Dobrovoľníctvo spája komunity a ich lieči. Dobrovoľníctvo dokonca mení spôsob, akým my sami o sebe uvažujeme. Ukazuje nám to, že sme užitoční. Ukazuje nám aj to, že máme moc meniť veci k lepšiemu. Dokonca nám mení aj to, ako zmýšľame o druhých, lebo sme zrazu viacej empatickí a všímaví. A tam asi, kde je viacej všímavosti medzi ľuďmi, tam je viacej pokoja, pozornosti a takej ľudskosti. A to asi potrebujeme naozaj všetci. Je jasné, že nezmeníme celý svet, ani celé Slovensko, ale je úplne jasné, že máme všetci ten náš menší osobný svet, na ktorý máme úplný vplyv na všetko, čo robíme. A práve v tom je tá veľká sila dobrovoľníctva, v tých každodenných tichých skutkoch dobra. Takže ja nám chcem popriať, aby sme teda ostali všímaví k ostatným ľuďom, aby sme mali odvahu konať a mali pritom stále srdce na dlani.